Čaute, ja som Bukov a vítajte u Valrusa. V dnešnom dieli som sa nechal inšpirovať takýmto nápojom. Je to americký bourbon a kolový nápoj zmiešaný do jedného. A ako možno niektorí z vás už viete, my muzikanti to radi si dožičíme pripiť, keď sa niečo oslavuje, napríklad koniec šnúry alebo dokončenie nahrávania nejakého albumu. Takže to je taký náš nápoj a práve tento nápoj ma teda inšpiroval k dnešnému receptu, ktorý by som rád pomenoval na počesť nášho zvukára. Takže priatelia, toto je kurča Grófa Erdediho. Ako prvú vec si pripravte fajnový mix, ktorý pozostáva z chili, soli a korenia, hnedého cukru, hrazce, granulovaného cesnaku, mletého koriandru a horčičných semienok. Všetky prísady hoďte do kamenného mažiaru alebo do mixéru a premelte a premixujte nadrobno. Hotovú zmesku si odložte aj na ďalšie fajnové recepty. No a okrem tohto mixu budete ďalej potrebovať lyžicu repkového oleja, kuracie stehná, dvakrát shot bourbonu, deci jablkového džúsu a dvakrát deci kolového nápoja. Začíname. Kuracie stehná narežte až na kosť, aby sa chute rovnomerne distribuovali. Polejte repkovým olejom a z oboch strán zasypte fajnovým mixom korení. Masírujte. Poctivo a z oboch strán. Pripravte si zapekací plech, ktorý vyslete papierom na pečenie. Pokvapkajte zbytkom repkového oleja, rozotrite, aby sa nám kuriatka neprilepili. Vložte do rúry a pri 140 stupňoch Celzia pečte 45 minút. Zadovážte si takýto krásny rozprašovač, odmontujte hlavu a dnu pomocou lieviku nalejte bourbon, jeden shot a jeden pohár kolového nápoja. Kuriatko sa nám pečie už 3/4 hodinu, po tomto čase ho vytiahnite a posprejujte našim drinkom. Nechajte zapiesť ďalších 5 minút a proces takto 5 krát zopakujte. 5 minút, spraying, 5 minút, spraying a tak ďalej. Medzičasom položte hrniec na maximálny plameň a vlejte doň druhý šot bourbonu, druhý pohár kolového nápoja a deci jablkového džúsu. Varte po dobu 20 minút, až kým sa nápoj nezredukuje a neznikne vám taká kvázi barbecue omáčka. Po tomto čase túto zmes ponatierajte na kura. Cukor v kolovom nápoji skaramelizuje a dodá kuriatku fajnovú chrumkavú škrupinu. Po 5 minútach toto isté ešte raz zopakujte. Voilà, dielo je dokonané. Aj dokonale podávajte s ryžou alebo s nejakým chutným chrumkavým šalátom. Vážení diváci, vaše postrehy a otázky prosím posielate na tento mail, ktorý vidíte na obrazovke. My vám radi odpovieme alebo zareagujeme. A celý náš štáb na čele so mnou v tomto prípade vám želáme dobrú a netradičnú chuť a krásne dni. Čau.